Žiaci 3 humenských umeleckých škôl vytvorili 10 informačných tabúľ, ktoré Humenčanom i návštevníkom nášho mesta ukážu cestu ku kultúrnym bodom Humenného. Workshop, na ktorom nové smerovníky k umeniu vznikali, sa uskutočnil v základnej umeleckej škole Petra Brainera. Spoločne so žiakmi hostujúcej školy farebné tabule podľa vlastného cítenia a fantázie maľovali aj žiaci súkromných základných umeleckých škôl Múza a Via Arto. Do projektu sa ich zapojili takmer 20. Kovový stojan, na ktorom sú nové diela umiestnené, má tvar písmena H, čím odkazuje na naše mesto, rovnako na vizuál projektu Mesta kultúry 2024. Jeho autorom je humenský grafik Juraj Behun, ktorý zároveň navrhol aj jednotlivé smerovníky. Nové ukazovatele kultúrnych bodov sú umiestnené v severnej časti námestia Slobody v blízkosti potoka času, rovnako v južnej časti pred centrom voľného času Humenné. Vizuálne zobrazujú základnú umeleckú školu Petra Brainera, súkromné základné umelecké školy Múza, Via Arto a Kudlovská, Humenský kaštieľ, Vyhorlackú knižnicu, platformu NERV, History Art and Music Club, Centrum voľného času a Mestské kultúrne stredisko. Okrem výtvarného stvárnenia ponúkajú aj popis a lokalitu, kde sa nachádzajú. Ak si návštevníci oskenujú priložený QR kód, zavedie ich do aplikácie Humenné je umenie a mapky kultúrnych bodov v meste.